Dnes vám predstavím jednoizbový byt v pôvodnom stave na Kuzmányho ulici v Topolčanoch. Ak hľadáte nehnuteľnosť, ktorú si môžete zrekonštruovať podľa vlastných predstav, prípadne hľadáte skvelú investičnú príležitosť, ste na správnom mieste. Poďte sa spolu so mnou pozrieť, čo všetko nám tento byt ponúka. A ak vás dnešná ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať a dohodnite si obliadku ešte dnes.